Tento krásny areál letného kina vlastne má kapacitu až 800 miest, takže by sme pozvali nielen Hradečákov, aby prišli do letného kina 6.6. Začíname filmovú projekciu, budeme premietať každú stredu, štvrtok, piatok a sobotu, takže môžu si vybrať z nových filmov premiérových, ktoré sa nám podarilo zaistiť. Svojich divákov my hýčkáme, takže máme pre nich pripravené teplé deky, v prípade, že by bolo nepriaznivé počasie, tak máme dostatok aj dážnikov a vlastne tým upozorňujeme, že premietame za každého počasia. V podstate to letné kino je zaujímavé pre návštevníkov aj preto, že máme najnižšie možné vstupné, ktoré nám určí distribútor, ktorý nám ten film požičia a v podstate my ho nenavyšujeme. Veľmi nás teší a záujem je o filmy, ktoré sú s titulkami a preto do kina chodia študenti, zahraniční turisti, prídu na film, kde si ten titulek vlastne nevšímajú. Tento areál je veľmi zaujímavý aj pre iných poriadateľov a organizátorov. Preto ho poskytujeme aj na krátkodobé pronájmy pre iných, ktorí by tu chceli usporiadať festival. Dokonca majú tu záujem mladí ľudia usporiadať svadbu.